that right, boo? Forget the time. Choku cash. No ty nie, čo ma vypadni? A ty to isté, vypadni! A vy dvaja si pohnite, už na vás nemôžem pozerať. Ježiš, ešte rýchlejšie. No ideš alebo nie? A ty čo? Ty ideš? Som po škole. Po škole? Za čo? Ani neviem, ja taká vzorná žiačka. Prečo si im ukradla tie veci? Si slúbila, že ich necháš na pokoji. Sľúbila som, že sa nikoho ani nedotkne. O veciach nebola reč. Prečo to robíš? Ježiš, ty sa zase ideš hrať na ochrankára. To nebola rečnícka otázka. Vážne ma zaujíma, prečo to robíš. To sa ma už dávno nikto nespýtal. Naposledy psychológ v pasťaku predtým, než tu so mnou vzdal. A to radím aj tebe. Nechaj ma. Hej, a keď ma budeš chcieť na budúce mlátiť, prosím ťa, nechytaj ma za kozy. Ale ja som ťa nechytal. Máš pekný ksicht, ale to je tak všetko. Nemám záujem, tak si daj pohov. Ja som sa ani o nič nesnažil. Dobrý chlapec. Tak sa ani nesnaž. Akože o nič. Mňa nenapravíš, už sa pokúšali. Nejde to. A to isté prosím ťa, odkaže tomu tatkovi. Čo tu stojíte? Domov, hobo, hobo, hobo.